Po krátkej prestávke sme pre vás opäť pripravili súhrn toho najzaujímavejšieho, čo sa na Záhori za uplynulé dni udialo. Vítajte pri sledovaní našich správ. Naturálni kulturisti zo Záhoria nás reprezentujú na súťažiach po celom Slovensku. Práve v týchto dňoch finišujú naturálni kulturisti zo športového klubu Natural Body Fitness z Moravského Svätého Jána prípravu pre medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky v naturálnej kulturistike, ktoré sa uskutočnia 22. júna v Michalovciach. Naturálna kulturistika je čistý šport, čo znamená, že pretekár sa pripravuje naturálnym spôsobom, čiže nepoužíva steroidy a hormóny. Na súťaži v Michalovciach od nás bude súťažiť 6 pretekárov. Na minuloročných majstrovstvách sa na výbornom druhom mieste v kategórii muží do 174 cm umiestnil Michal Studinič. Predsúťažná príprava trvá zhruba 4 mesiace, ktorá pozostáva z pravidelného tréningu opravnej stravy. V týchto dňoch pretekári už len hľadujú svoju formu, takže sa nám zo súťaže podarí získať čo najviac cenných kovov. Samozrejme sa chceme poďakovať všetkým našim sponzorom, vďaka ktorej sa môžeme tejto súťaže zúčastniť. Naturálni kulturisti sa týždeň po majstrovstvách Slovenska zúčastnia aj na medzinárodných majstrovstvách Maďarska. Prajeme im veľa úspechov a držíme im palce. Aj tento rok môžete svojim hlasom rozhodnúť o knihe Záhoria za rok 2012. Do 5. ročníka ankety boli nominované knihy, ktoré vyšli v roku 2012 a sú späté s regiónom Záhoria tematicky alebo osobou autora textovej či obrazovej časti. Svoje hlasy môžete odovzdať aj prostredníctvom našej web stránky až do 30. septembra. Mesto Malacky hľadá dobrovoľníkov, ktorí by počas letných mesiacov pracovali na obnove Malackého kaštieľa. Pracovať sa bude pod odborným dohľadom. Podmienkou účasti je len chuť a ochota priložiť ruku k dielu. Presné časy a termíny vykonávania práce sa stanovia až po nahlásení dobrovoľníkov s ohľadom na ich časové možnosti. Záujemcovia sa môžu prihlásiť na e-mailovej adrese kaštiel@malacky.sk. Tropické horúčavy, ktoré zasiahli Záhorie, môžu spôsobiť v povodí rieky Morava inváziu komárov. Nedávne povodne a tropické počasie vytvárajú dobré podmienky na liahnutie komárov. Zodpovedné úrady zatiaľ rozhodli len o postreku v okrese Malacky. Obyvatelia Senického a Skalického okresu budú aj naďalej vystavení náletom komárov, ktorí majú najväčšiu aktivitu hodinu pred súmrakom a hodinu po úsvite. Malacky budú v sobotu 3. augusta dejiskom obľúbeného letného žúru Fan Rádio Dohoda. V Zámockom parku okrem iných vystúpia festivalové stálice ako Richard Miller, Polemik, Mike Spirit, Katka Knechtová či Peter Bič Projekt. Na záver sa môžete tešiť aj na DJa Milana Lieskovského. To je od nás na dnes všetko. Užite si posledný predprázdninový týždeň a nezabudnite nás sledovať aj na budúce.